Dnes si prezradíme recept na dinovú polievku. Na jej prípravu potrebujem takúto oranžovú dinu, asi kilo takej dine, ďalej také 3 zemiačky. Pomer by mal byť na kilo dine pol kila zemiakov, 300 g mrkvy, jednu veľkú cibulku, ďalej potrebujeme sol, čierne mleté, teda ja mám korenie 4 farieb. Budeme to zahusťovať šľahačkovou smotanou a na ozdobenie použijeme kyslú smotanu. A ešte potrebujeme zázvor celý alebo mletý. Ak nemáte zázvor, môžete miesto zázvoru použiť cesnak. Takže príprava je nasledovná. Zeleninu koreňovú, a teda mrkvu a zemiaky si nakrájem na kocky aj s cibulou. A dyňu si ošúpeme a odstránime zrniečka. Dyňu som si normálne prekrojila. Takto ju ošúpem šupakom. Možno to ide horšie, lebo je tvrdá. Stred tieto zrniečka normálne vyberem rukou a vyčistím to nožom a nakrájam na kocky. Bude sa to nakoniec všetko mixovať, takže nemusíme krájať na malé kocky, ale nemusím si teda dávať záležať na krájaní. Takže takto očistenú dynu budem variť. Takže ako prvú si dáme do hrnca cibulu, olej, keby ste mali tekvicový, nakoniec by bolo super. Môžete dať polivový alebo slnečnicový. Dáme si cibulku, ktorú trošku orestujeme. Zatiaľ si nakrájame ostatné suroviny. Poznám rôzne recepty na túto dynu. Základ je len dyňa, ale teda ja dávam do toho aj zemiak, aj mrkvu a je lepšia. Môžete vyskúšať, uvidíte, posúdite sám. Cibulku máme restovanú, pridáme tam mrkvu s dynou. Posolíme. Pokoreníme. Takisto tam dáme zázvor. Pridáme zemiačky. A zalejeme vodou, ale zalejeme len povrch tej dyne. Aby sme tú polievku nemali moc riedku. Takže iba takto zalejeme. No a necháme variť do mäkka. Potom sa to už len rozmixuje a môžeme podávať. Takže uvarené teraz rozmixujeme. Polievka je vypisovaná, ale zdá sa mi, že je dosť hustá. Tak ho trošku zriedím s mliekom. Prevarím. Takže polievku som priviedla do varu. Teraz tam dám šľahačkovú smotanu a vypínam z ohňa. A takto už vyzerá hotová dyňová polievka. Ozdobila som ju dyňovým olejom, to je to tmavé, a dala som tam záležičku kyslej smotany. Prajem vám dobrú chuť.